hrabaj. No, hrabaj. Tak, hrabaj. Hrabaj. Veľmi dobre. No, hrabaj. Tak, hrabaj. No, hrabaj. Hrabaj. No, hrabaj, pomôž. Hrabaj. Tak. Hrabaj, tak. Veľmi dobre. Hrabaj. Tak, hrabaj. Veľmi dobre. Tak. Dobre, hrabaj ešte. Hrabaj. No, hrabaj. Tak. Hrabaj, tak. Pomôž mi, áno, hrabaj. Veľmi dobre, tak. Hrabaj, tak, dobre. No, hrabaj. Hrabaj. No, hrabaj. Pomôž mi. Tak, dokola, poriadne. Hrabaj. Veľmi dobre. Veľmi dobre. Poriadne ten chrbát napni. No, hrabaj. Hrabaj, tak, dobre, pomôž mi. No, pomôž. No, pomôž mi. Hrabaj. Tak, poriadne, tam. Zapoj ľavý biceps, poriadne. Tak, teraz pravý, predlakte, poriadne. No, hrabaj. Tak, hrabaj. Veľmi dobre. Dobre. Tak. Poriadne. Dobre. Všetko rozri. Rozri všetko. Tak, rozri. Dobre. Sadni si. Sadni si. Dobre. Dobre. Ľahni. Ľahni. Ľahni si. A nie jak Gadžo. Tak jak Gadžo si ležíš. Hore. Hore. Sadni. Tak. A ľahni si. Veľmi dobre. Ostaň. Ostaň. Tak. Dobre. Voľno. Voľno.